Ahoj, vítam ťa pri tomto bláznivom, ale veľmi vydarenom výlete, v ktorom s týmto autom prejdeme 1820 km, aby sme si pozreli Louran, rieku, Pulu, Plitvické jazera a ešte si pritom aj oddychli. Na úvod a zároveň pre lepší zážitok spomeniem, že video je rozdelené na kapitoly. Tie si môžeš pozrieť na časovej osi videa alebo v popise a skočiť rovno na kapitolu, ktorá ťa zaujíma. Ale mohol by si toto video pozrieť celé. Nemusíš, nikto ťa nenúti, ale mohol by si. Ako ďalšie je poďakovanie sponzorom. Ďakujem sám sebe, mojej priateľke, že to so mnou vydržala, rodičom za výchovu a už končím so suchým humorom. Také rúže potrebujem. Čo ti nahrala, aby si vedel. Ďakujem. Holý chlap. Ondra. Vidíte, aký krátky. Vybrali sme si trasu cez Maďarsko rovno do Chorvátska. Maďarsko sme prešli najkratšou trasou a Chorvátsko prevažne po diaľnici až do rieky. S prestávkami a obedom to vyšlo na skoro 8 hodín. Využili sme každý centimeter batožinového priestoru a na spodku som mal zbalenú aj polku svojej garáže. Rezervu som premiestnil za spolujazdcové sedadlo. Záberom moc nebudeš mať, lebo sa strašne trase celé auto aj so mnou. Budú také hrkavé. Musíš sa snažiť stabilizovať. Ja sa snažím, ale som nás išiel do hrvolu. Rozhodli sme sa ísť cez Zágreb, nakoľko na Mytnom na diaľnici zvykne byť zápcha. A chceli sme si aj pozrieť mesto. Zároveň sa nám neskôr naskytol krásny pohľad na zopár veteránov, keď sme išli cez centrum. Ha, červené. Ty sa namyslel, čo? Vinník, takmer vinník. Či to prebehnem, alebo nie, a povedal si, že nie. A to bola spoveď Tomáša Hošeka, ktorý takmer prešiel na červenú.
Čo sa týka výdajov na cestu, tak sme prešli 1820 km za 144 litrov benzínu, čo nám ukazuje priemernú spotrebu 7,9 litra na 100 km. Na benzín sme minuli 235 €, na mýtne 30 € a na maďarskú diaľničnú 21 €. Takže spolu nás cesta vyšla 286 €, čo je na osobu 143 €. Teraz prechádzame cez Chrenin do mesta Rijeka, ktoré je tretie najväčšie mesto Chorvátska. Má približne 200 000 obyvateľov a bohatú históriu. Je to krásne mesto, ktoré ponúka veľa možností na výlety, turistiku a kopec dýchberúcich výhľadov. A nie len preto, že ich treba vyšlapať, ale preto, že Rijeka ponúka naozaj krásnu atmosféru prímorského mesta. Šosy, to je úplne super. Všetci sú na pláži. Ďalší deň sme si išli pozrieť rieku a natrafili sme na túto nádhernú parnú lokomotívu z 1914. Podľa bordelu vo vnútri môžeme usúdiť, že táto mašina má stále svojho strojvodcu. Cez Booking sme si našli ubytovanie s názvom Urban Studio, ktoré nás oslovilo vysokým hodnotením a cenou 480 € za 7 nocí, čo nás vyšlo približne 35 € za noc na osobu. Ubytovanie bolo veľmi pekné, čisté, s novým vybavením a parkovacím miestom. Samozrejme nechýbal výhľad na more z balkóna a reštaurácie obchody boli iba kúsok od apartmánu. Ku pláži to bolo trochu ďalej, približne 10-15 minút pešo, ale nie je sa kam ponáhľať, sme na dovolenke. Teraz prichádzame na promenádu Franza Jozefa I., inak známu aj ako promenáda Lungomare. Je dlhá 12 km a bola postavená pred viac ako 110 rokmi. Po tejto nádhernej promenáde sa dá prejsť z Lovranu až do Voloska. V Lovrane žije približne 4000 obyvateľov. Jedná sa o menej rušnú destináciu, aj keď mesto Rijeka je vzdialené len 20 km od Lovranu. Lovran patrí medzi najstaršie dediny na tomto pobreží. Zmienka o tomto osídlení siaha až do 7. storočia.
Tu ukončím prvý diel nášho výletu s Mazdou MX-5 do Chorvátska. V ďalšom dieli sa pôjdeme pozrieť na Koloseum do Puly, do Plitvických jazier a pôjdeme na výlet loďou. Keď chceš vidieť, ako bude výlet pokračovať, klikni v pravom dolnom rohu videa na odber. Keď sa ti video páčilo, klikni na like a vidíme sa pri ďalšom.